aktívne moje zábavné programy, ktoré som ja dodával na kľúč. Treba povedať, že tieto programy som sponzoroval, platil, vyrábal, produkoval, viac menej zúčastňoval som sa na režii spolu s mojím tímom a tým pádom aj ako interpret som tam účinkoval. V tom čase môžeme hovoriť o mojom doprovodnom telese skupine Accent Live, ktorá so mnou tvorila na báze zábavy v štýle Senzus môj doprovod. Po skupine Accent prichádzali rôzni hostia. Môžeme spomenúť. Pozýval som súčasné tváre napríklad televízie Senzi, s ktorými som už v tom čase spolupracoval. Či to bola Gizela Oňová, či to bola Helena Mrtichová, či to bola Lídia Volejničková, či to bola Olga Savová, Monika Stanislavová, Nora Blahová, Jadranka. Títo ľudia aktívne so mnou spolupracovali, no a samozrejme náutik nám zanikol. To znamená, že musel som sa niekde adaptovať v iných televíziách, pretože treba povedať, a toto vypichujem, verejnoprávna televízia v tom čase za bývalých vedení od Nižňanského až cez Zemkovú, až po, neviem, kto tam bol z programových, radikálne odmietali tieto formáty do vysielania. Čiže to je informácia pre mňa odpichová v tom, že z dôvodu, že verejnoprávna televízia nemala záujem o podporu pôvodnej tvorby domácej ľudovej, opäť v tomto dramatickom štýle, tak som bol zasa nútený zostať len v tých regiónoch. Čiže hovoríme o 52 regionálnych televíziách, mestských, lokálnych, nadregionálnych, dokonca Centrál alebo Patriot boli veľmi mimoriadne úspešné televízie, ktoré konkurovali, by som povedal, programom ostatným televíziám. Tým pádom vznikla, hovoríme o rokoch 2007 až 2012. Dobre si berme toto obdobie ako naozaj dôležitú informáciu, kedy sa tvorilo skoro 60 zábavných formátov v spojení, ktoré vám následne ukážem aj na prezentácii. V znení Jakubec Production uvádza Senzi zábavu, alebo mutácia pri iných programoch bolo Senzi Show, Slovensko sa zabáva, Akcent Paráda, následne to boli Kubo Show, proste ostatné formáty, ktoré uvidíte v tlačovej správe. Domnievame sa a som presvedčený, že toto spojenie sme ako prvý priniesli do verejného obehu. My, teda naša spoločnosť Maja Production, dostali sme ho do verejného širšieho povedomia vďaka hudobno-zábavným programom, ktoré sme produkovali. Pochopiteľne, že by mi bolo najjednoduchšie zobrať Senzi Senzus. Ale to som si pochopiteľne voči Pálovi Pešlovi nedovolil, pretože sú stále ešte ľudia, ktorých poznám a s ktorými sa stretnem. To znamená, že ja som bral úctu voči Hergotovi, Senzi používajme, robme Senzi zábavy v ľudovom štýle, ale bez pochopiteľne Senzu. Budem vám deklarovať po tom, čo vzniklo. No a tým pádom sa domnievam a trvám na tom, že tieto názvy sme vyprodukovali v horizonte 5 rokov my ako naša spoločnosť. Treba povedať, že prečo sme to vlastne nejakým spôsobom takto až docielili, že sme museli podať žiadosť. No z jednoduchého prozaického dôvodu, aby narastajúca konkurencia, ktorá prišla zo dňa na deň, pretože Senzi TV, respektíve kanál stanice TV Joj vzniká za horúceho pochodu, šijú to absolútne horúcou ihlou, pretože tam to, by som povedal, je viac neriadené ako riadené. Riešia to pretože pociťujú aj oni dopyt zo strany verejnosti, že ľudia sa chcú zabávať. Ľudia majú dosť politiky, ľudia majú dosť politických zákulisných ťahov, rôznych mediálnych prestrelov v rámci politického diania a sme si povedali, že urobíme to na zábavu. To znamená, že aj Jojka pochopila, že asi by bolo dobre investovať peniaze do zábavného formátu, do zábavného programu, ktorý by mohol niečo zarobiť alebo vyprodukovať. Stalo sa to, že Jojka spustila kanál a okolo neho veľkú kampaň 1. septembra. Na základe mojich poradcov, ako aj
by som povedal, ďalšieho producenta, ktorý je v mojej spoločnosti, taktiež aj ako zástupcu naturálnej známky, pána doktora Blaška, sme si povedali, že prečo to nechať tak, keď vlastne my si chceme chrániť len svoje označenie, tak ako každá spoločnosť, ktorá niečo buduje. To môžete byť vy, každý jeden, ktorý ste tu, ktorí tu sedíte. Napríklad niečo vybudujete a chcete si to pochopiteľne ochrániť. O tom je Úrad priemyselného vlastníctva. Že je tu táto inštitúcia, ktorá ponúka možnosť chrániť si vlastné záujmy. Či podnikateľské, duševného vlastníctva, ako povie všetko ostatné pán Bláško. A zistili sme, bola polnoc, jednoducho a volajú mi ľudia a hovoria mi, že proste Senzi je absolútne Senzi TV a ak, Martin, máš záujem vážny robiť s týmto formátom ďalej a nechceš si to nechať vyfúknuť, konaj. No samozrejme, že konal som. Konal som rýchlo, pretože by som bol hlúpy, keby som si to nechal vyfúknuť spred nosa. Čiže rozhodovali dni, hodiny, minúty, sekundy podania prihlášky. Teraz si kladiem rečnícku otázku. Joj sa hrá a vystupuje ako mediálny magnát, ako žraloci, ako odborníci, ktorí sú tam veľmi dobre platení v televízii za to, aby mali svojich odborníkov, aby mali svojich ľudí, ktorí sondujú, čo sa deje na scéne. A ja sa pýtam, prečo všetky značky, ktoré majú registrované, prečo si neregistrovali značku oni, keď si ju teda tak privlastňujú, predtým ako spustili do obehu takúto masívnu, doslova agresívnu mediálnu kampaň. No asi preto, že na to zabudli. A respektíve niekto zlyhal, alebo boli neschopní. A na to musel prísť Jakubec a spoločnosť Maja, aby viac menej si chránila svoje záujmy. Čiže v základe otázka špekulatívnosti, ktorá bola vystrojená alebo povedaná, tlmočená zo strany verejného vyjadrenia zástupcov JOJ, považujem absolútne za, by som povedal, trúfalé slovo, že z mojej strany išlo špekulatívnosť, pretože to by som mohol absolútne povedať dnes ja, pretože 17. septembra podávala po nás Senzi JOJ ochranné označenie. Čiže kto robí špekulatívne, kto z koho? Áno, robíme špekulácie my, alebo robí špekulácie Senzi, že až 17.9. podala žiadosť po nás, čiže prednostné právo si vyhradzujeme, prednostné právo na ochranu svojich programov, ktoré budeme deklarovať, dokazovať, prípadne aj pred súdom, prípadne na úrade priemyselného vlastníctva, lebo tam treba povedať, že my budeme v konaní s úradom priemyselného vlastníctva. To bude medzi mnou, medzi spoločnosťou Maja a medzi úradom priemyselného vlastníctva v rámci námietkového konania. JOJ sa už vyjadrila, že námietky podá. To znamená, považujú to za špekulatívne. Odkazujem im, špekulatívne to nie je a treba povedať, že kvôli týmto objektívnym dôvodom, ktoré sú právne zdokumentovateľné, ktoré sú podložené archívnymi reláciami, ja som vám donesol ukázať, nebudeme mať čas, lebo by sme tu boli do zajtra. Je tu viac než asi 40 relácií, ktoré sú natočené. To je môj archív, ktorý tu je. Toto možno je hodnota, čo držím v ruke. Teraz neviem povedať, koľko tu toho mám, ale jedna relácia má priemerne stojí 10 000 eur. To znamená, že to sú relácie, ktoré tu môžu mať hodnotu možno 1 000 000 eur za to, že sú to vyrobené relácie, ktoré moja produkčná spoločnosť vyrobila a kedykoľvek komukoľvek ukážem. Aj vy, keď budete žiadať, tak vám ukážeme, alebo vám pošleme zostrih, alebo čokoľvek sa tvorilo. Tým pádom absolútne, rezolútne odmietam tvrdenie o špekulatívnosti, pretože teraz som troška v pozícii producenta. Mne je lepšie byť v pozícii interpreta, speváka. Táto pozícia mi je lepšia. A komfortnejšie sa cítim v pozícii zabávača, speváka. Len dnes tak nemôžem vystupovať, pretože tu ide zábava v tejto sekunde bokom a musíme sa správať podnikateľsky a ja ako producent svojej spoločnosti. Čo chcem určite povedať je to, že absolútne nemáme záujem konfrontovať sa na nejakej báze napätia s Jojkou, ani so Senzi TV. Keď si pozriete mediálne správy, ktoré vychádzali cca 2-3 týždne dozadu, obrovské mediálne správy, či to bolo mediálne, či to bolo o médiách, či to bolo Mediabum, či to bol Nový čas, proste kdokoľvek to bol, jednoducho písali, že mediálny nákup roka. Jakubec a Božanka a Grúň budú tvárami
Senzy. Všetci titulky čakali, čo bude. No a kde je Jakubec, kde je Božanka, kde je Grún? Zostali v šlágri. No prečo? Pretože ani nikto s nami nerokoval, ani nikto nás nezavolal, ani nikto nás nepozval na rokovanie. Či sme sa domnievali, že není o nás záujem. A není o nás záujem asi preto, pretože istým ľuďom záleží na tom, konkrétne jednému, aby sme tam samozrejme neboli. Treba povedať, ja nebudem menovať, že sa jedná o jedného človeka, o jedného odpadlíka, speváka zo šlágru, ktorý žiaľ opustil rady práve preto, že si vytvoril, nazvime to, sebe vlastný priestor. Samozrejme je to len úvaha, je to domnienka, to znamená, že ja nemôžem povedať, že to tak je to len na báze istej úvahy, že asi tak by to mohlo byť. Sme pripravení rokovať a sme pripravení rokovať aj zo Senzy. Keď si pozriete tlačovú správu, alebo respektíve čo povedal pán Borovský na moju adresu, tak som sa zasmial. Vítam tu inak zástupcov Nového času a Barborku Vargicovú aj ostatných kolegov, čo je veľmi dobré, pretože ja som sa tak pobavil na tom krásnom kozmickom výlete na Jupiter, že vám poviem, že to bola pekná fotka, keď som to otvoril, fakt som sa zasmiel aj ja. Čiže pokračujte, robte, komunikujte, robte si čo chcete, ďakujem vám za reklamu. Samozrejme, že, ale odkazujem pánovi Borovskému, kedy si zasa zaspomínam na rok 2010, kedy za doprovodu spevačky Jadranky sme navštívili osobne pána Borovského a pána Flimela, ktorý bol generálny riaditeľ televízie JOJ, opäť s takýmto štosom relácií a došli sme tam a hovoríme, že pán Borovský, pán Flimel, máme záujem, pretože oni ešte ani len netušili, že nejaká Senzy bude, to sme boli všetci v plienkach, možno aj oni, a tým pádom sme čakali, že nás príjmú aspoň na plusku. JOJ plus. Rokovanie prebehlo veľmi príjemne, ale odpoveď bola jasná. O tento formát váš, či to je ľudová hudba, či to je dychovka, či to je repete, či to je pôvodná muzika, JOJ nemá záujem. Prečo? Pretože to není naša cieľovka. Choďte búchať na brány slovenskej televízie, kde vás možno vtedajšie vedenie pozve a toto patrí tam, nie k nám. To bol 2010. 2011 o mne platí, keď ma vyhodíte cez dvere, prídem komínom. Áno, to proste ja sa nedám len tak odbiť. To znamená, že jednoducho stalo sa to, že som opäť inicioval stretnutie s pánom Borovským, ktoré prebehlo. V tom čase už ako programový riaditeľ tam sedel a povedal mi, viete čo, možno pouvažujem na plusku a doneste mi materiály archívne a možno vás tam zaradíme, aspoň do nejakého poobedného času. Opäť, ani o repete, ani o dychovku, ani o stredný prúd, ani o ľudovku, ani o cymbal, ani o show, ani o hovorené slovo. O nič nemá JOJka záujem. Stále hovoríme v čase, že sa jedná o programy súvisiace so označením Senzy. Senzy show, Senzy paráda, Senzy zábava, Senzy hit paráda, Slovensko sa zabáva a ďalšie ostatné programy, ktoré som tam doniesol asi 30. Čo sa stalo? No tak som bol sklamaný, pretože sme neúspeli. Išli sme kam? Búchať na brány slovenskej televízie. Odmietla jedna, druhá, tretie vedenie. Nikto nemá záujem. Až sme zasa zostali de facto, de jure, právne troška utlačení. Tento žáner, hovorím o tomto žánere, pretože tu nejde o moju osobu, áno, aby sme sa bavili. Tu ide o mojich interpretov, ktorá naše vydavateľstvo spoločnosť zastupuje. Grúň, Sichra, Volejničková v tom čase, Bláhová, Stanislavová, Jadranka, asi 20 dychových hudieb na Slovensku. Pokiaľ ste priaznivci dychovky, tak vám určite hovoria od Trenčanskej 12 až po Záhorienku, Šarfianku, Maguránku, bla bla bla. Ľudová hudba, Kolárovci, ostatní interpreti a tak ďalej a tak ďalej. Nikto proste o tento žáner nemá záujem. Ja sa pýtam, prečo tu je také vedenie televízií, že takýto žáner v tom čase nikto nemá záujem. No až do času, keď im Jakubec pochopiteľne neukázal, čo sa dá urobiť a čo sa dá vytvoriť. A potom prišiel Jakubec, ktorý sa držal 3 roky v TV8 a stále sa drží, lebo tam mám každú nedeľu vysielanie naživo, kontaktnú reláciu.
kde mimochodom ľudia, keď volajú od toho, že mi tam rozprávajú, ako varia koláče babičky v nedeľu a pečú a tam plačú a mi hovoria všetko, čo ich trápi a ako ich deti nechali a tak, takže niekedy sa tam prípadám ako taký na spovednici, že proste v tom živom kontakte naozaj mi tam ľudia volajú s akýmkoľvek problémom, ale pýtajú pesničky. Prišiel šláger, teraz máme druhý moment, prišiel šláger. Šláger, menovite Božanka, ja a Dušan Grúň sme od prvého dňa boli vo vysielaní televízie Šláger, kedy sme podporili túto televíziu opäť ešte v núdzovom režime 60 reláciami, ktoré sme dodali na to, aby ich odvysielali, pretože boli v provizornom režime, ešte nemali natočené relácie, museli niečo brať z archívu, čiže aby sme sa rozumeli, na postupenie a umiestnenie relácie zadarmo. Dobre počujete? Zadarmo. Prečo? No preto, aby to tam išlo, pochopiteľne. Ja nepotrebujem na tom zarábať. Rozumiete ma? Toto, aby si nikto nemyslel, že teraz tu Jakubec robí niečo, aby na tom ťažil peniaze. Absolútne nepotrebujem tu zarábať na tom. Ja som všetky peniaze, čo som mal, kedy som si vyspieval a ktoré som si ja sám zarobil, som jednoducho dal do hudby a dal som do muziky. Preto mám dnes 23 CD-čok vydaných, preto mám v tom všetok majetok v hudbe. Lebo to tu robím a bojoval som za to, za práva ostatných spevákov, interpretov a ľudí, pretože povedzme si kategória 45+, možno dnes už aj 40+, by som povedal, čaká, chce a trvala na to, že takéto formáty tu budú. Otvorili sme oči vďaka šlágru, lebo ten model som preniesol z 8 do šlágru. Vznikli relácie, Peterka to krásne nádherne v podstate prevzal tento model, na ktorom sme sa dohodli a